Dámy a páni, vítam vás na kanále MGRA Survival. Dneska budeme mať videjko trošku iné, netradičné. A môžem povedať, že je to veľmi smutný deň pre môj kanál. Stala sa mi vec, ktorá sa stala asi viacerým vám. Ale som sa rozhodol spraviť toto video kvôli tomu, lebo chcem, aby ste o tom vedeli. A chcem, aby ste sa vyhli možno podobným chybám, ktoré sa stávajú ľuďom, ktorí vlastnia skiny, či Rust, alebo Counter-Strike. To je jedno, ide celkovo o Steam aplikáciu. Skiny som negamblil a takisto som ich kupoval cez Steam Community Market a stránky ako Skinport, ktoré mám overené už dlhé roky. Ale niekde sa stala chybička a niekto sa mi nabúral na môj Steam účet. Náš sa Steam ho nezobral, ale zobral mi, žiaľ Bohu, mojich 180 skinov na Rust. Ráno 9. apríla sa pozerám na svoj Steam účet a všetky skiny boli preč. Z 250 zrazu ostalo iba 77. A to boli vlastne skiny, ktoré sa nedajú tradovať, plus nejaké dropy, ktoré má asi každý z vás. Šiel som do histórie tradingu a videl som, že pred 2 hodinami mi niekto vybral celý inventár na nejaký neznámy účet. Bolo to jasné, niekto ma hackol. Videl som, že je to level 0 account na Steame. Takisto tam boli iné skiny, ktoré boli asi od iných užívateľov, ktorých okradol tento človek, ale videl som tam takisto moje skiny. Kože mám to hneď, mal to stále v inventári, a neviem, prečo to stále neposlal. Teraz sa pozeráte akurát na moje úbohé skiny. Ktoré asi už nikdy neuvidím. Okamžite som kontaktoval Steam a nahlásil som toho človeka, že ma okradol a skemol o moje skiny. Takisto môžete vidieť tu na znova celú históriu medzi nami dvoma. Ktorá sa vlastne nikdy nestala z mojej stránky. Mojich krásnych 181 skinov, ktoré ste videli vo všetkých mojich videách. Čakal som na odpoveď Steamu, ale vedel som, že to nebude len tak skoro. Pozoroval som jeho inventár každých 5 minút a do 2 hodín to bolo všetko preč. Toto je žiaľ Bohu posledný pohľad na moje krásne skiny. Predtým, než zmizli z jeho účtu a kam, to už neviem. Neviem, či Steam to stihol bloknúť, či mi ich vrátia, ale čítal som na internete, že je nemožné vrátiť skiny, ktoré vám už ujdu z účtu. Je to nefér, ale sú to pravidlá Steamu, ktoré neviem zlotnúť. Moje skiny sú už nebičku a niekomu možno budú dobre slúžiť. Z toho, čo som sa naučil, je proste neklikať na nejaké neznáme linky, kde sa musíte prihlásiť so Steam účtom. Takisto vyhnúť sa neoficiálnym zdrojom, kde môžete kupovať skiny. Odporúčam takisto váš Steam odhlásiť zo všetkých zariadení, na ktorých je prihlásený, a zmeniť si heslo na nové. Takisto spraviť si nové autorizačné kódy na prihlásenie sa. Ja som mal bezpečnosť na maximum, ale asi som niekde klikol niekedy a niekde som sa prihlásil a nevedel som o tom. Stalo sa mi to a chcem, aby sa to nestalo vám. Prosím vás, buďte opatrní a nebuďte naivní, lebo ako hra Rust je agresívna a nebezpečná, takisto aj ľudia v reálnom živote, čo vám zoberú všetko, na čo vám tak záleží. Zaujíma ma, koľkým vám sa to stalo, a aké sú vaše skúsenosti, až či sa vám niekedy niečo vrátilo. Môžete napísať dole do komentu vašu skúsenosť a možno na tom rozbehneme nejakú tú konverzáciu. Ja to nejako prehltnem, ale není mi to jedno, som z toho veľmi smutný. Ale čo už, život ide ďalej. Tak sa držte a vidíme sa v ďalšom videu z Daisy alebo Rastu. Ahojte, prajem vám pekný deň a dúfam, že lepší ako ten môj. Minus 300 euro oktom. A takisto pozdravujem Matýho z Discordu. Ďakujem ti za Blackout MP5 skin. Veľmi si to vážim.